Takže diváci sa ideme pozrieť teraz na vinič, na pergole. Moja prvotina na pergole, tak poďme na to. Vystrám si všetko vlastne tieto už odrodené a vyčistím si to, posuniem si to niekde až odtiaľ to začneme s výhonmi. Tento si nechávam, ten ide. Tam ho ťaháme, vyčistíme. Toto tiež nechceme tu na ešte. Áno, keď sme to zase nechali, tak až tu by sme museli zastrihnúť v jednoročnom. Tak si to tiež ešte dám preč. Hej, tu si necháme jedno pre radosť. Lebo by som chceme pestovať tu na, ale tu nás jedno pre radosť necháme. To vyčistíme ešte teda. Vyčistíme, čo netreba. Tie staré, suché, odrodené, teda po listoch. Tu na už začneme na tých jednoročných na 2 očká. A z nich potom vyrastú letorasty cez rok a na tom bude ovocie. Na 2 očka zase. Predstavme si, že tu na minulý rok zastrihli, tak nezastriháme u zeme, u hlavnej, ale zase iba z toho jednoročného, na 1-2 očka. Ovocíčko nám rastie na výhone jednoročnom, ktorý vyrastá z 2-ročného dreva. Dobre som to povedal, fajne. Tak. Suché preč. A tu chceme ešte pokračovať ďalej, ale už by som si nechal iba jeden na pokračovanie. Dobre, tak a s ním pôjdeme ďalej. A už ho čistíme. Tam máme na 2, dobre, všetko suché preč. Máme tu teraz černicu a princíp je jednoduchý. Vyhodíme si odrodené drevo a to je, hneď ho ukážeme. Tak. Toto je odrodené drevo, vidno, že vlastne po plodoch, tak to si vyhodíme. To je odrodené. No toto je celé suché, tak dáme celé preč. Tieto sú vidno, že sú živé. Všetko odrodené toto. To po tenučke dáme tiež preč. Keby táto hlavná vetvička teda mala bočné výhony, predstavme si to, lebo na tomto je to trocha špecifické, trocha iné. Keby toto bolo, ja neviem, povedzme 2-metrový ťažeň, to hlavné drevo, z ktorého vyrastajú vetvičky, tak zakracujeme na takých 6 pupeňov, čiže 20-30 cm podľa toho, aké chceme mať veľké plody. Čím viac zakratíme tieto bočné výhonky, tým väčšie bude plody. A keď necháme dlhšie, tým zase menší. A tu je kriček ako je. Ani není priestor na také dlhé ťažne. Takže to je to skôr taký krikovitý tvar. Máme tu kanadské čučoriedky. Tieto majú celkom jednoduchý rez. Keď máte viac než 5-ročné drevo, tak to vystrihnete. Z neho obrazí, neviem to, že sa zastrnete sem. A z neho môže obraziť takýto nový výhon. A vlastne len viac než 5 ročné teda obmieniate. Ale my tu aby sme sa si všetko neobrali, tak si to urobíme na etapy. Hej, tento rok prosto vystrihneme, dajme tomu 2 takéto staré a budúci rok zase niečo vystrihneme a dobre bude, hej. Nech tu aj niečo mám, nech tu aj niečo ostane. Vidíte, ako pekne sa kriček presvetlil len tým, že sme jeden vystrihli. A tento by som možno ešte dal preč, ten tak zahusťuje. Tu už sú mladé z neho. Suché preč, samozrejme. A zase na ďalší rok si môžem vyhodiť toto staré, toto a nechám si to pekne obmeniť. No je taký menej narastol, oni sú podobne staré, len tento má asi menej slnka, lebo je viac pod stromami. Tak tu tiež len spravíme menšiu selekciu, aby sme troška podporili rast. Iba som suché dal preč. Aby som to zatiaľ nechal tak, uvidíme ďalší rok, čo bude. A podporili sme vlastne takto, tým sme to vybrali, podporili rast novej. Ak sa vám takéto videjka páčia, môžete podporiť odberom kanála, poprípade like alebo komentár na video. Majte krásne slnečné dni, strieľajte a čaute.